Čo to má znamenať? To ste mi tam podstrčili vy? Nedotýkajte sa dôkazového materiálu. Niekto zbiera známky, niekto motýle a niekto... Čo si to dovoľujete? V živote by som sa ničoho takého nedotkol. Podám na vás žalobu. A na čo? Zbytočne na seba upozorníte. Nemáte žiadne dôkazy. Ublížite iba sám sebe. Ste advokát, takže určite viete, že prevážanie tovaru cez hranicu, ku ktorému nemáte doklad o zaplatení cla, znamená záznam, hlásenie a následnú pokutu. A kto už by stál o služby cirkevného advokáta, ktorý pašoval cez hranicu takéto ohavnosti? Čo odo mňa chcete? Hneď teraz zavoláte biskupovi a poviete mu, že ste si ešte raz preštudovali závet a zistili ste, že cirkev na majetok Stračinovcov nemá nárok. To neurobím, lebo to nie je pravda. Tak v tom prípade si vás odfotím, tak, a tú fotku pošlem vašej žene a biskupovi.